obchody budú môcť ísť v mene, ktorá je veľmi taká flexibilná a platia v ňou v celom teda európskom území. Čiže asi tak. A je to jedna z najväčších, respektíve najsilnejších mien na svete. Tak trochu sa toho bojíme, pretože veľa ľudí, alebo teda väčšina ľudí má platy pod priemernou úrovňou a bojíme sa toho, čo to privedie, lebo vo všetkých krajinách, kde zatiaľ zaviedli euro, prišlo veľké zdražovanie, takže tohoto sa bojíme aj u nás určite. Mám obavy najmä z inflácie, z toho, že budú drahé najmä základné potraviny a veci, ktoré naplňajú denný bežnej potreby. A prečo? No tak človek má strach vždy z niečoho nového. Keď pôjdem, že si za hranice nepotrebujem meniť peniaze, áno, že nebudem musieť prepočítavať, už hej, to nám odpadne. Eso me suena.